Ako aj, no. Môže byť streamer chat. Mám byť streamer chat, profesionálny hráč hier. Nový sap, ty kokot. Nový sap, ty kokot. Sap, ty kokot. Nový sap, ty kokot. Sims 2018. Vítame vás u nástroje vytvořit simíka. Mladý dospelý alebo teenager chat. Jak by si mi, povedzte mi, kto nepozná môj vek, jak by si mi dali vek? Podľa toho. 35, ty kokot. Isto nevypadá na 35, ty idiot. Vyšinutá chúze. Tvrdiacká chúze. Ženská chúze. Tvrdiacká chúze. Bude tam behať takto, ako že tvrdiak, že idem rozjebať? Nie, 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 nie. Vôbec. Aké farby mám? Bradu a píčoviny, kurva? No ty koko, tak to čo ti to mám ako vybrať niečo z tohto? Dobre, ktorá je normálna? Teda, ktorá je normálna? Ty kokot. No viete, ak som to myslel, ty kokot. Tvár, obličie a barva pleti. Čo ti jebe, že ja sa tu sa nedá spraviť mňa, rozumieš? Niečo dokonalé, geniálne nemôžeš spraviť v hrečet. Čo si, že počúvať, tu vypadajú úplne všetci na piču, jebe ti. Počkaj, my tam budeme vlastne aj ženu, aj piče, my musíme vypadať po piči úplne, naložený a kokot. Čo si, kokot, to sú buzranči, a to, jak má to tričko do piče, jak, prečo má obťahnuté, čo mu to jebe na hlavu? Dobrý nás obťahnuté trička, ty kokot. Čo si, kokot, to vypadá všetko zle. To by som sa živosti neoblikol takto až. Dobre, takto, počúvaj, ti ho... OK, toto som ja. Čo ešte tam môžeme spraviť? To je všetko, ideme hrať, poďme hrať, ideme na to, poďme hrať. Jak to? Zdravím, menuji se... Volám sa Rest. Prímenie. Príjmení. Tam musím dať tyko... Na Slováček. Rest granát. Čo to kurva? Ako, keby si mám vybrať, tak ja by som išiel takto, kde si do piče, chápeš? A pohodička. Počkaj, to ti jebe to takéto malé kokotiny? Počkaj, to je buzrant, to je chalan. Choď do piče. Hej ty. Aloba. Počkaj, prečo len ten skurvenec? Pozvať, keď spoločujem, vyprávať dramatickou historku. Vyprávať vtip, dobre, vtip je vždy dobrý, dívaj sa. Počúvaj ten vtip. A. Hej, ten odišiel, prečo? Kde kurva býváš? Som bezdomovec. Na druhým som mi to povedal, že nemám peniaze proste na život a potreba by sa o mňa postarala. Kamarátko rybárka? No tak tebe jebe. Vyjadriť zalíbení. Pochváliť vzhled. Môžem pochváliť, že koko vypadáš fakt dobre. Počkaj, čo? OK. Musíme nájsť inakšiu lapsi. Pláčiš ryby? A nie, môžem to kúpiť a len tak položiť na zem? A že budem mať iba jedno miesto a tam máme aj záchod? Alebo vlastne ja môžem vytvoriť vlastnú úplne, že? Počkaj, $700. Ako robíš si piču. Dobre, tu bude vchod. Niekde. Takýto tvar bude mať môj dom. Jep. Takýto tvar bude mať môj barák. Dvere. Ja by som dal len také presklené, také zasúvačky, vieš? Nejaký gauč. $180, moderný dvojsedačka. Tak, nádhera. Koho dostal, ty kokot? Som sa ojebal, či? To piče, kam som zobral tie dvere? Kde boli? Bože, čo som kurva spravil? Kokot? Jak? Okamžite dobre. Dobre. Je nejaká šanca, že vrátiť späť? No tak tebe jebe. Uf, OK. Krásny dom. Nádherný do piče. 5 litrov v piči, až dáme, ani nebývam, ty kokot, dobre? Ešte nič.
Dobre, dvere, ešte raz. V rýchlo to musí byť speedrun, tieto. Všetko je presklené celé a pohoda, rozumieš? 12 tisíc už len? To vyjde. Čiže chodne to píše zo strechou, daj mi kurva pokoj chvíľu. Dobre, čo ale potrebujeme kúpelku rýchlo? Už iba kúpelku, kuchyňu a sme pohoda, čet. Teraz budeme potrebovať ešte dvere do kúpelky, hej? Tycho, to je obrovská kuchyňa, jebe ti. To stalo koľko? Dres? Ja by som chcel čierny hlboký. Srať a pozerať sa cez veľké okno na stenu je tiež top. Čokoľvek, vám piči, nech to vypadá zle, je mi to jedno. Choďte do piče. Dobre, čo ďalej? Ladničku mám. Potrebujem aj piec, ty kokoda piče, to je čo? Pri špodáku si budeš umývať riady a ja ti hovorím, že hneď aj zhoríš, ty kokot. Krása. Dobre, čo ďalej potrebujeme? Tu bude vonku terasa, to ja nemám peniaze, mám 7 litrov. Budeme musieť zarobiť peniaze, že aby sme spravili dobrú terasu s bazénom jak kokot. A ti hovorím, tam pôjde suseda okolo a ona úplne, že... Ani plod nebude mať, to bude len na očiach. Dobre, poďme na tú telku nejakú. Telku nemôžem dať, na to nebudem mať peniaze, chlapci, aby som za takúto 2,5 tisíc, ja nemôžem za 2,5 tisíc za túto telku teraz, chápete? To nemôžem proste teraz spraviť. Aha, to bola aj krajšia farba, dobre, super. Dobre, že som kúpil už jen tu. Koľko mám peniaze? Máme 5500. Čo ešte potrebujeme? Bazén máme, posteľ máme, gauč máme. Vieš, že druhé poschode, tuto by bola ešte jedna obrovská izba, ty gole, neviem, čo by tam bolo, to by bol iba kurvinec. Tam by bol iba... Bez okien by to bolo iba kurvinec a iba jedny dvere na veľkú terasu. S grillom. Joker posa dve. Akože jedna miestnosť, aj neviem všetko zaujímavé, rest ok tomu, ver. Joker posa dve. Pekný večer práve, dneska ráno o 3 som mal spánkovú paralýzu a keď som musel kričať, sa mi nedalo ani pohnúť a cítil som, že niečo je za mnou. Skoro ma jeblo, ani spať som nemohol. Odstredy. Ja ty sa máš ako, dobre, žiadna paralýza, kamošku, žiadna paralýza, veľké ťa tvoje dve. Jak to mám spraviť do piče? A možno nepotrebujem strechu, že ako ono to... Potrebujem strechu do piče? Ja nepotrebujem strechu, ja ju jebem. Nebudem mať strechu a čo, kokot? Vôbec nepotrebujem strechu, čet, nechápem. Na čo by mi bola do piče? Dobre, takto. Dobre, ešte niečo potrebujeme, čet? Pre život? Či môžeme ísť hrať? Dobre, máme posteľ, nemáme ešte steny vnútri ani nič. Tu bude vonku vstup na terasu, raz. Moju telku by som mal zajebať. Ty koko, no pome! Poďže ešte soličku. Herman Miller tu nie je nejaká? Mám chodové dvere, kokot. Dobre, poď sem. Socializovať sa. Objednať hradry. Nájsť si práci. Poďme si nájsť prácu. Čo sa skokot robí? Vyberte kariéru prosímika Corben, astronaut. Kto by nesnil o letaní do vesmíru, stane sa astronautem a proskúmate celou galaxii. Karin odvedí vesmírny ranger a medzihviezdny pašerák. $26 na hodinu. Astronaut je 26 na hodinu, počkaj, od 8 do 17, od 9, počkaj, 8 by som nevstal. Sportovci potrebujú fyzickou silu, rýchlosť, vytrvalosť a inteligencii. Vydajte sa na kariérnu dráhu plnou povzbudzovaní nadšených fanoušků, budú vykřikovať vaše jméno, nosiť stejný dres a navždy spomínať na všechno, co dokážete. Profi sportovec a kulturista. Ne všichni si myslí, že chcete hrať podľa pravidel a mimo zákon si môžete vydelať hromady a ešte pri tom pobaviť. Kariérny odvetví, kápo a viedmak. Dobre, že ideme, budeme proste zločin... Asi budem zločinec. Idem sa vyšťať. Veľký dík za nový sám starý, pekný večer. Hneď som tu. Prošli na vysokou, když umíte tak skvěle programovať. Vždyť ve svete je taková spousta příležitostí a vy i váš výkonný mozek se připravení po nich sáhnout. Karník odvětví, profesionální hráč a startupový podnikatel. Ako aj no. Môže byť streamer chat. Mám byť streamer chat, profesionální hráč hier. Zločinec si teď, dej si nieco iné, tak ty si kokot. Čo, čo dáme teda? Dáme zločinca? Ako viem si predstaviť, že keby som zločinec, tak ty kokot, chápeš, to bude barák vybavený všetky možným do píče. Alebo streamer. Streamer som teraz, pravda, pomerobne, ale $31 na hodinu, hlavne tam sú peniaze. To zase ako neojebeš. Tam sú proste peniaze. Nabízená pozícia technická podpora. Ideálna nálada. OK, budeme streamer, čiže budem streamer. Má niečo na žiadanie tento čávo, či nemá? Ukáž mi to. Dobre, dúfam, nezabudne ten idiot do roboty. Denný úkol hrať videohry. Nora je ako kamarátka moja, čo mi prišla normálne, že donútra tý kokot. Dobrý metal bude zaujímavý sebe istý. Poďme! Let's go! Dobre, máme, hranie máme. OK, už to vypne ten počítač. Corben, vypne ten počítač. Chod na vecko, použiť, chod na vecko.
Postav sa od toho kompu a chod na vecko. Viem, že sa ti nechce, ale ako správ to. Prosím ťa, vstaň! Id biehať. Niekoho mi to pripomína. Dobre, čo mám s týmto kokodom spraviť, povedzte?